osoba zimný von. Teplica je potok, čo tečie cez rybník. Nazýva sa tak preto, lebo ani v najtušej zime nezamrzá. Ľudia sa dušujú, že v ňom býva vodník, ktorý sa ukazuje iba v zime. Jedni hovorili, že v lete spí v studni pod prednou horou a na zimu sa sťahuje do dediny. Druhí zasa spomínali, že je to hronský vodník a do teplice si chodí liečiť hrev. Kde kto ho videl? Ale iba sváko bačí s ním malý dočinenia. Ja, vtedy som aj ja mal na mále, povedal ich sváko, keď prišla reč na zimného vodníka. A hneď začali zoširoka rozprávať o tom, ako to bolo. Za mladí som často chodieval hore za teplicu ku kmotrovi. Obyčajne v zime, keď bol stihu na karty a besiedky. Raz cez fašianky boli u kmotra páračky a ako to už na páračkách býva, aj rozprávky o mátohách, bosorkách a vodníkoch. Podpichoval som ženy, reku aj ja by som rád stretol dáku mátohu, ale takú 18-ročnú. Špásoval som a nech na fľaku oškuľaviem, a som vtedy veril kadejakým ženským babonám. Okolo 11:00 som vyšiel z teplej chyže a poď ho nadol. Snehu bolo, ako keby ho bol z hory naváľal. Mrzlo, až nos zaťahovalo, ale z teplice sa parilo ako zo zvárky. Dívam sa, kumštujem, kade by bolo najbližšie a vidím, že v krčme u Zolnera sa ešte svieti. Nešiel som po hlavnej ulici, ale mi prišlo prejsť cez takú križnú uličku. Prišlo mi prejsť cez lavičku ponad potok. Prídem k lavičke a vidím, že je o ňu opretý ražný šup. Čože ten šup tu zavadzia? Pomyslel som si a kopol som doň. Šup sa prevrátil a spadol do vody. Nespravil som viac ako 3 kroky a len počujem, ako za mnou voľak to volá. Ej, počkaj na mňa, gazda! Obzriem sa a vidím, spod lavičky stáva vodnák. Naľakal som sa, oplana, a rozbehol som sa ku kostolu. Od strachu som aj zabudol, že by som sa mohol dakde schovať. Hodnú chvíľu som utekal, a len potom som skočil do istého domu, do pitvora. Zahasproval som dverný a čakal som. Vodnák sa hádam aj hodinu ponevieral okolo dvier, ale keď videl, že nič nezmôže, odišiel. Andrej, chudoba, o pramení Lucia. Stalo sa to vraj ešte v tých časoch, keď tekce mali krídla. V Maďarovciach žila istá Rózka, čertová dievka. Bola to líška prešibaná a ešte aj vlasy mala lišacie, kučeravé a onakvé ako červená kukurica. Nebola ani bohvie ako pekná a predsa mládenci brkali okolo nej ako osy okolo medu. A ona ich omotávala, hlavy im mútila a keď sa celkom spochabili, potom ich vychychúňala na všetky strany. Preberala si ani čo by nebola obyčajná želiarka, ale aspoň grovka. Každý týždeň mala iného, bada kedy dvaja, traja sa stretli pod jej oknom. Nuž bolo, že to reči po dedine. A nie len po dedine,
ale aj z kancľa. Raz, dva sa rozšírilo, že Rózka je spriahnutá štertom a že z takého hriechu, ako je ona, sa už ani vyspovedať nedá. Ale mládenci na nič nedbali, len liezli za ňou ako mravce za medom. A keby len mládenci, ale i ženáči. Darbo mať Rózku napomínala, darbo ju hrešila a hrozila večným zatratením. Rózka čertica len mykla plecom a ďalej stvárala sa mu, až všetci jej boli na smiech a na trud. Raz pred Vianocami sa schystala brať k teplému prameňu za dedinou. Matka si všimla korito a len zalomila rukami. Rózka, dcéra moja, bari si zabudla, aký je dnes deň? Sobota, mamka, sobota, až do večera. Zasmiala sa dcéra. Deň svätej Lucii, ty piskania, dnes ženy nesmú šiť ani prať. Rózka však iba mykla bokmi a vykríkla. Haha, takým rečiam nech veria staré gajdy. Ja veru neverím. Pôjdem, keď chcem, a ani sto diabol mi v tom nezebráni. Matka sa prekryžovala. Dievka moja, poslúchni ma, neprieť sa Bohu, zle sa ti povodí. Ohovorí ťa zas celá dedina a ešte rozšíria, že si striga. Nech, dupla nohou Rózka. Idem, a čo sa hneď všetci na kolonož rozlejete? Smetla korito a už jej nebolo. Pri pramení rozložila korito a pustila sa do roboty. Namáčala a búchala piestom, len sa tak hlásilo. Nech ju počuje celá dedina a všetci mládenci. Málo ktorý sa zdrží, keď počuje jej piest. Z prameňa sa párilo, para ju omámovala, unavila sa a sadla si na kamenný okraj nad prameňom. Nevedno, ako sa stalo, nohy sa jej zošmykli a spadla do prameňa. Zostalo po nej iba korito a piest. Mládenci smútili, ale každý sa dušil, že na Luciu žiadny piest nepočul. Kráľ Matej na zábave. Nastala jeseň a s ňou bojovačky. O takomto čase sa kráľ Matej najradšej zdržiaval na Výgražskom zámku. Aj pri poľovačkách si však našiel čas zájsť prestrojený do dedín a pozhovárať sa s ľuďmi, ako žijú, ako sa majú. Raz sa tak vybral so sluhom na mandrovku. Večer ich zastihol v dedine. Vošli do istého domu a pýtali si nocľah. Gazda ich privítal, nachoval a dal im nocľah na peci. Políhali si a čoskoro aj postali. Lenže u toho gazdu sa večer zišla veselá spoločnosť. Chlapi sa najprv zhovárali, potom sa dali do spevu a nakoniec sa začali pasovať, naťahovať, až sa strhla riadna kucapaca. V tom, ktorý si pozrel na pec. A ty, na prípecku, čo sú zač? My sa pasujeme a oni drichmú. Priložme im. A začali látať palicami toho krajného. Krajný bol kráľ. Sluha si potom s kráľom vymenil miesto. Ale veru zle urobili. Chlapi sa znova pustili do bitky. Začali sa pasovať a opäť od kraja vyplácať pocestných. Keď už dvíhali palice, gazda zvolal. Chlapi, teraz dajme tomu pristene. A po druhý raz začali obšívať kráľa. O 3 dni prišli do dediny pandúry a s nimi aj kráľ. Dal schytať gazdových kamarátov a keď boli pokope,
Predstavil sa im. Ej, nebol by sa z tých kvapky krvi dorezal. Všetci sa už videli na šibenici. Hodili sa na kolená, prosili, nariekali, sľubovali, ale kráľ bol prísny a takto prehovoril. Za to, že ste pili a byli pokojných pocestných, dostane každý z vás 10 palíc. A za to, že ste bitku spravodlivo delili, dostane každý z vás 10 grošov. I stalo sa, ako rozsúdil kráľ.